Ak to chceme zmeniť, musíme zmeniť zákon. Veď to hovorím. Štát by mal prijať zodpovednosť za svoju 80-ročnú nečinnosť. Tému Benešových dekretov by ste nechali tak, alebo by ste to nejakým spôsobom riešili? Viete, to má by som povedal, dve úrovne. Hovorilo sa o tom veľa v mediálnom priestore, ja som právnik. Faktom je, že Benešové dekrety, aj teda to nariadenie Slovenskej národnej rady, ktorý ten Benešov dekret teda prenieslo do slovenskej legislatívy, hovorí, že majetok, teda osôb, ktoré boli dotknuté označením ako, že sú kolektívne vinní, prešiel na štát okamihom zverejnenia tohto dokumentu v zbierke zákonov. Čiže to je fakt, ktorý jednoducho nevieme zmeniť. Pravdou ale je, štát mal 80 rokov na to, aby administratívne, pretože samotné konfiškačné rozhodnutia, ktoré vydávali okresné národné výbory alebo miestne národné výbory, malo už len deklaratórne účinky. To znamená, to už bolo treba len zaniesť do najprv pozemkovej knihy, potom strediska katastra. Ak to štát 80 rokov neurobil, tak si myslím, že by mal prijať za tú zodpovednosť a povedať, že musíme samozrejme urobiť tú zmenu v parlamente, musíme urobiť v súlade s našou ústavou a povedať, že nebude si štát už uplatňovať takéto reštitúcie, pretože aj občan, keď niečo zanedbá, tak za to nesie zodpovednosť.